Gymnázium Štefana Mojzesa už niekoľko rokov má zaradené vo svojom vzdelávacom programe aj problematiku minorít. Žijeme v multikultúrnom prostredí. Vieme, že tu niekoľko jazykov, ktoré sa bežne využívajú. A takou veľmi dôležitou súčasťou dejín Moldavy v minulosti bola aj židovská menšina, alebo židovská minorita. A práve dejiny židov sme sa rozhodli pred niekoľkými rokmi zaradiť do nášho vzdelávacieho programu. Časom tie naše aktivity, či už vzdelávanie v blízkosti židovského cintorína pred moldavskou synagógou prerástla až do takej zaujímavej spolupráce, keď sme nadviazali dokonca kontakty so žijúcimi moldavskými židovskými obyvateľmi, ktorí už teda nežijú síce v Moldave, v zahraničí, ale vďaka tomu, že ešte žijú a prežili dokonca aj koncentračný tábor, tak vďaka tomu tá spolupráca nabrala ďalší charakter. Prví Židia v Moldave sa objavujú v 18. storočí. Máme taký jeden súpis z roku 1727, kde sa objavuje jedno meno. Je to Benjamin Haus, ktorý pochádzal z Moravy. Bola to jeho 5-členná rodina, ktorá sa tu usídlila. A potom dosť dlho v Moldave nenachádzame žiadného Žida. Je to z jedného dôvodu, totiž kedysi v minulosti Židia nemali bežne dovolené usadzovať sa v mestách a mestečkách. Preto takým prirodzeným spádovým sídlom pre moldavských Židov bol Budulov, kde oni vlastne trvalo žili, ale v Moldave si potom prenajímali obchody a obchodovali hlavne s moldavským vínom. Taká väčšia liberalizácia prichádza niekedy v 20. rokoch 19. storočia, kedy sa tu začínajú pomaličky usídľovať prví židovskí obyvatelia a približne od roku 1850 už môžeme hovoriť o takom trvalejšom a masívnejšom prisťahovalectve. A od tej druhej polky 19. storočia už židovskí obyvatelia tvoria približne 10% všetkých obyvateľov. Takýto stav v podstate nám pretrváva nielen v období Rakúsko-Uhorska, ale potom aj v medzivojnovom období, no a tiež potom v 40. rokoch, keď sa Moldava nad Moldavou stala súčasťou Maďarska. Tá židovská komunita v Moldave pozostávala z približne 200 až 250 ľudí a napriek tomu, že bola malá, bola pomerne energická. Viacerí židovskí rezidenti boli napríklad právnikmi, ale potom tiež lekári alebo zubári, akými boli napríklad doktor Gertner, on bol miestny zubár. Takisto máme záznamy o tom, že napriek tomu, že tu bolo len 10% obyvateľov židovského pôvodu, že až 5 členov mestskej rady bolo židovského pôvodu napríklad. Aj to svedčí o tom, že boli to naozaj veľa vážení občania. Takisto mesto po vyhorení synagógy veľmi promptne zareagovalo a prispelo pri obnove synagógy tiež finančnou čiastkou. Máme tiež záznam o tom, že na čele športového klubu v Moldave bol takisto židovský spoluobčan, takže ten spoločenský život v Moldave aj z ich pohľadu bol veľmi pestrý a zaujímavý. Potom samozrejme viacerí títo rezidenti popri týchto činnostiach alebo viedli aj rôzne obchody. Venovali sa či už predaju porcelánových výrobkov alebo sa venovali obchodovaniu s drevom. Máme tiež záznamy o nejakých klampiároch či hodinároch. O tomto boli také všeobecné obchody, napríklad obchod s miešaným tovarom. A jedným z takýchto obchodov bol aj obchod pána Emila Davidoviča. Tento konkrétny záber pochádza z roku 1918, alebo teda predtým, ťažko momentálne určiť, ale bol odoslaný v roku 1918. A na tom zábere môžeme teda vidieť jeden z obchodov, ktorý nesie meno tohto pána. A charakter toho obchodu bol, ako som už spomínal, bol to obchod so zmiešaným tovarom. A konkrétne táto celá pasáž v súčasnosti už nie je zachovaná. Na ich mieste stojí stredná škola,
a tiež momentálne Bila, ale predtým to ešte bol obchodný dom Jednota. Tento pán sa neskôr počas Československa, prvej Československej republiky presťahoval, alebo teda vybudoval svoj nový obchod, už väčší, ktorý nesol jednoducho názov obchodný dom. A tento obchod teda sídlil v budove, ktorú možno starší poznajú pod názvom Reduta. Dnes tam teda sídli Imperial Club. No a ešte v úplných počiatkoch, to môžeme vidieť aj na tých dobových zobrazeniach, a súvisí to aj s tým dianím a s tými pomermi, ktoré tu vtedy boli. Na tých jednotlivých záberoch nemôžeme napríklad vidieť nejaké tie nadpisy alebo nejaké plagáty v slovenčine alebo v češtine. Až potom postupom času, keď sa tu zriadila v Moldave aj škola s vyučovacím jazykom slovenským, tu potom postupne pribudli aj tieto označenia rôznych budov alebo ulíc. Samozrejme, oni si žili svojím tým bežným životom, čo sa týka aj takých tých rodinných sviatkov a rodinných oslav, ako je svadba. Krstiny samozrejme nemali, ale mali svoje špeciálne obrady, ako bar micva, obriezka a tak ďalej. No a máme ešte také záznamy o tom, že to spolunažívanie toho majoritného obyvateľstva so Židmi bolo najmä v období medzivojnového Československa veľmi tolerantné. Jednoducho oni spolu veľmi dobre vychádzali, rešpektovali svoje vzájomné sviatky. Čo sa týka takého bežného života moldavských Židov, tak samozrejme oni pôvodne pochovávali svojich spoluveriacich v Budulove, ale tým, že tu už bolo povolené, že sa tu mohli usadzovať, postupne si tu zriadili aj cintorín. Všetci asi vieme, kde sa nachádza, to blízko kaponky svätého Roucha. No a takou nezanedbateľnou súčasťou ich života bol samozrejme aj náboženský život. No a ten sa sústredil v okolí synagógy. Nachádzame sa pred budovou moldavskej synagógy. Dnes možno mnohí ľudia ani nevedia, že to je pôvodne židovský kultový objekt. Predchodkyňou tejto synagógy bola taká staršia verzia z roku 1853, ale žiaľ, tá synagóga vyhorela v roku 1927. A toto, čo my teraz tu práve vidíme, je už novostavba synagógy z prelomu 20. a 30. rokov 20. storočia. Je to typický taký architektonický objekt v klasicistickom duchu. Keď to ešte fungovalo, tak to fungovalo takýmto spôsobom, že prízemie bolo vyhradené výlučne mužom, keďže muži nemali byť vôbec rušení počas modlitby ženami, tak pre ženy bolo určené vrchné poschodie, tzv. Galéria. Keď chcel židovský veriaci vstúpiť do synagógy, musel mať, tak ako ja teraz, pokrývku hlavy, čiže tzv. Kipu alebo jarmulku, a žena musela mať zahalené ramená. Na synagóge sa kedysi ešte nachádzal taký nápis v hebrejčine, ktorý máme zdokumentovaný na niektorých nákresoch a tiež potom na nejakých fotografiách, takže prípadne aj tuto sa môžeme pozrieť, že ako ten nápis pôvodne vyzeral. Podľa mne dostupných informácií synagóga by sa mala v najbližších rokoch rekonštruovať. Predpokladám, že aj ten pôvodný nápis, ktorý tu je, že dostane aj pôvodnú podobu. Súčasťou tej synagógy boli potom aj také rituálne kúpele, mikve. To slúžilo na to, že keď Židia mali sobotný deň, čo bol teda pre nich deň voľna, na to, aby sa v piatok, krátko po zotmení, kedy pre nich začal šábez alebo sabat, aby sa tam všetci moldavskí muži, teda Židia, moldavskí mužskí príslušníci židovského náboženstva, sa tam išli očistiť, rituálne očistiť. A takisto tento kúpel mikve slúžil pre ženy, ktoré po menštruácii takisto sa išli do tohto
kúpeľa pravidelne očisťovať. My máme záznamy o tom, že tento rituálny kúpeľ mikve sa v Moldave nachádzal blízko synagógy a blízko bodvy, čiže malo to vždy to mikve sa nachádzať blízko nejakého prameňa a logicky potom aj, aby bol aj odvod do nejakej blízkej rieky. Bol tam tiež dom tzv. Šojcheta, ktorý robil rituálny výsek mesa, košer mesa a samozrejme potom aj ďalšie objekty, ktoré súvisia so vzdelávaním a so školstvom. Čo sa týka vzdelávania moldavských židov, oni samozrejme navštevovali štátne školy alebo verejné školy, ale popri tom mali ešte prepracovaný aj systém vzdelávania v náboženskom duchu. Pre také tie najmenšie deti fungovala škola Cheder. V neskôršom období v Moldave ale vznikla aj škola Talmud Tóra a dokonca máme aj záznam o tom, že jeden významný rabín, ktorý tu pôsobil, bol to Moshe Tanenbaum, založil aj takú menšiu ješivu, kde už sa tí žiaci zaoberali takými aj vážnejšími teologickými a filozofickými otázkami. Takže to máme doložené. Čo sa týka jazyka, ktorý oni používali, bežne sa moldavskí židia dorozumievali skôr v maďarčine, čo je taká zvláštnosť v porovnaní povedzme so severnejšími oblastiami Slovenska, kde povedzme židia využívali jidiš, jazyk jidiš. Hej? Ale oni tu už používali, preferovali skôr maďarčinu, prípadne potom v období medzivojnového Československa samozrejme aj slovenčina sa potom využívala. Nachádzame sa v Budulove, čo je miestna časť Moldavy nad Bodvou, kedysi známy tiež pod názvom Veľký Budulov. Tu práve teraz sme v časti židovského cintorína, ktorý je staršou časťou. My to poznáme podľa toho, že tieto macevy, čiže náhrobné kamene, sú vyhotovené, možno presne z tohto to nevyplýva, ale tam ďalej napríklad sú z pieskovca. A čím ideme k tým novším náhrobným kameňom, tak už sa používali také, povedzme, že ušľachtilejšie kamene ako mramor, prípadne ďalšie brúsené kamene. Zaujímavé na týchto náhrobkoch je to, že samozrejme v hebrejčine to čítame z práva do ľava, ale hlavne tieto vyobrazenia tuto hore. Totiž tam vždy na týchto náhrobníkoch nám to symbolizuje aj pôvod toho daného človeka. Konkrétne napríklad toto sú žehnajúce ruky kohenov. Koheni to boli vlastne takí kňazi vypomáhajúci v chráme, jeden z kmeňov, židovských kmeňov, a oni vlastne takýmto spôsobom o sebe dávali vedieť na náhrobkoch. Takým pomerne druhým častým vyobrazením na macevách, to máme tam vzadu potom, boli leviti, ktorí boli zobrazovaní, ich symbolom bol teda krčach na takom tanieriku. Ale tu napríklad v Budulove je to zaujímavé, že je tam zobrazený levík, čo pravdepodobne signalizuje, že išlo práve o levitov, čo bol tiež jeden z kmeňov Izraela. No a pomerne často tu vidíme, čím viac ideme k novším náhrobkom, vyobrazenie vrby, čiže smutná vrba, môže to súvisieť práve s týmito pohrebnými rituálmi. Keď už spomínam pohrebné rituály, o tie sa staralo tzv. Pohrebné bratstvo Chevra Kadiša. Bola to česť byť v tomto pohrebnom bratstve, pretože ako náhle niekto zomrel, vy ste zanechali prácu a išli ste vlastne sa postarať o toho neboštíka. Boli to veľmi často v tom pohrebnom bratstve boli takí vážni občania, ktorí to robili vyslovene ako dobročinnú činnosť. No toto je taký príklad macevu, čiže náhrobného kameňa, ktorý je urobený z miestnych dostupných materiálov, čiže konkrétne z pieskovca. Práve tu je vyobrazenie leva, čo by mohlo signalizovať, že išlo o kmeň levitov. A žiaľ, tu už nevieme prečítať nápis, ktorý tu bol. A sa nám to tu tou eróziou celé odlupuje. Ale aspoň to vyobrazenie ešte
hovorí o pôvode tohto človeka. Tak tu je napríklad náhrobný kameň, ktorý je zhotovený už z novšieho materiálu. Vidíme, že tu je trošku poškodený, ale čo je tu pre nás zaujímavé, je tu vyobrazenie menorahu. V menorách to je vlastne niekoľko, niekedy je to 5, niekedy 7, niekedy 9 ramenný svietník, ktorý bežne používali Židia pri obradoch, či už rodinných obradoch, alebo potom v synagóge. A možno ešte by sme mohli sa zmieniť o tom, že tak ako v kresťanskej tradícii dávame na hroby kytice, ako pamiatku, alebo zapalíme sviečku ako pamiatku na zosnulého, tak v židovstve je takým typickým symbolom toho, že si uctíme neboštíka, toho, že položíme vlastne kamienok na náhrobný kameň. Takže keď niekedy uvidíte na kameni, na Macebe takýto kamienok, bol to človek, ktorý si spomenul, povedzme, na toho neboštíka. Je to údajne preto, že kameň nezhnie a pretrvá, takže spomienka na neho trvá. Nachádzame sa teraz pri jednom z novších náhrobkov, vidno to aj podľa materiálu. A čo je tu také typické a veľmi časté na budulovskom cintoríne, je motív smutnej vrby. Je to taký typický pohrebný motív, preto sa to aj volá, že smutná vrba. Veľmi často sa tento motív dával hlavne ženám, ktoré pochovávali. Príkladom toho je aj tento nápis potom tu dole latinkou. To, že tuto to máme napísané hebrejsky, to je úplne typické, ale čo je netypické, že už je tu latinka. Čím starší je ten náhrobník, tým sa tam vyskytuje len hebrejčina. A čím je to mladší náhrobník, už vidíme ten prienik toho, že okrem hebrejčiny, ktorú čítame teda správa doľava, sa nám už objavuje latinka, ktorú samozrejme čítame, tak čítame bežne, teda zľava doprava.